Trenton, mesto v americkom štáte New Jersey. Slováci tu v prvej polovici minulého storočia postavili svoj kostol, no slovenská farská komunita potom postupne zanikla. V nedeľu 5. novembra si svätou omšou pripomenula výročie svojho obnovenia. Naša slovenská komunita, ktorá tu začala pred 15 rokmi, sa schádza na bohoslužby a na prijatie sviatosti každý jeden víkend. Tento kostol bol vybudovaný v roku 1921 s našimi predkami a slovenské sväté omše sa obnovili v Trenton pred 15 rokmi a dnes si práve pripomíname 15. výročie tejto slávnosti. Boli tu aktívni takí štyria zakladajúci členovia, ktorí sa o to postarali a urobili všetky možné kroky preto, aby sa to mohlo uskutočniť, za čo sme im veľmi vďační. Manželová rodina pomáhali s výstavou tohto kostola. Sme radi, že sme tu veľa mladých, je tu veľa detí a proste máme budúcnosť. Tak aj ako dôstojný pán povedal, že dúfajme, že budeme aj, keď budeme mať 20. výročie, 30. možno 50. Že all is grace, všetko je milosť. Súčasťou našej slávnosti bola aj charitatívna akcia Samaritánová kapsa. A podľa Ježišovho vzoru by sme mali nezištne pomáhať tým, ktorí to najviac potrebujú. Čiže snažíme sa robiť charitatívne akcie. Máme tu vyučovanie náboženstva. Do konca tohto roku sme otvorili až 4 triedy. Stretávame sa každú nedeľu. Neviem si predstaviť život tu v Amerike, ďaleko od Slovenska, bez mojej krásnej komunity Slovákov. A môžeme sa tešiť, že verím, že prinesie to svoje ovoci aj tu ďaleko v Amerike. Dnes Slováci tento kostol zdieľajú spolu s americkou a korejskou komunitou.